ποτή. Προσύν. Ντομίνκο, έμουσεις. Ale, Vanessa. Čau. Dobrý. Pojď ďalej. No poď. Ahoj. Idete sa učiť? No, ja som vám prišla vrátiť toto. Aha. To je môj prsteň. To je môj prsteň. Kde si ho našla? Ja som vám ho nechcela vziať. Prepáčte. Prosím? To si kedy stihla? Včera sme sa to učili. Ty si o tom vedel? No jasné, však by som vám to snáď povedal, nie? Takže ty si prišla a odišla s mojim prsteňom? Prepačte, už sa to nikdy nebude opakovať. Ja si len niekedy neviem pomôcť. To si robíš srandu. Ach, počkaj. Dôležité je, že si si dokázala priznať chybu a že si ten prsteň vrátila. Ďakujem. Pomôžeš mi s Anglinou? Poď. No? Čo no? Tak to je Vanessa. Skvelé. Fajn.